Prerozprávam vám fascinujúci príbeh o jednej mladej kapele zo Žiliny, kapele Hekís. Začínali sme ako každá jedna mladá kapela, iba v krabiciach a pod mostom. Ale jedného krásneho dňa sa stalo niečo neskutočné. Vyliahol sa Miky. Vôbec som tomu nechápal a nedávalo mi to zmysel. Ale po niekoľkých dňoch som to pochopil. Bolo to znamenie. Keď som raz okolo neho prechádzal, zistil som, že má neuveriteľný talent a vedel som, že bude z neho bubeník. V snahe zohnať nejaké jedlo som prehrabával kontajnery a taktiež som našiel niečo, čo som vôbec nečakal. Našiel som gitaru. Učil som sa hrať a povedal som Mikimu, že mohli by sme niečo skúsiť. Že ty zahraj nejaký beat, nejaký rytmus a ja do toho zložím gitaru. No keď sme zistili, koľko nás to všetko bude stáť, naše nádeje sa skoro rozprchli. Ale chceli sme bojovať a bojovali sme. Tak sme začali hrávať pre ľudí na rôznych miestach. A zistili sme, že to pôjde. Ochotní ľudia milovali našu muziku a chceli nám prispieť na naše nástroje. Tak sme hrávali všade, kde sa dalo. Ľudí bolo stále viac a viac. Bol to neskutočne hrejivý pocit. Tu, pri srdiečku. Miky sa už taktiež snažil, aj keď bez nástrojov, vyjadriť svoju rytmiku, svoje emócie. Nakoniec prišiel úžitok. Zarobili sme prvé peniaze a naša radosť bola nekonečná. Nekonečná. Hneď sme utekali do prvých hudobnín a kúpili sme si nástroje. Ten pocit bol neuveriteľný. Začali sme sa učiť, ale z počiatku to bohužiaľ nešlo. Nakoniec na to prišiel majiteľ domu, v ktorom sme skúšali. Nevedeli sme, ako zareaguje. A tak sme sa na ňo chvíľu dívali. A po chvíli, fakt po chvíli, sme pochopili, čo sa stane. Zistili sme, že je to švárny junák, ktorý nám určite sadne. Zistili sme, že vie hrať na basgitaru, tak sme ho okamžite zobrali ku nám. Keď sme sa raz prechádzali po širokých pastvinách Žiliny, natrafili sme na mladého, šikovného gitaristu. A tak sme si povedali, že musí byť s nami. A tak aj bol. A teraz sme v tejto zostave a chceme všetkým ukázať, že to ide. Že je to možné hrať pre radosť, pre vás. Tešíme sa na vás. A vy sa tešte na nás.